Príjemný dobrý deň, vážení občania. Vypočujte si oznámy Mestského rozhlasu. Vojenský útvar Sereď oznamuje občanom, že dňa 14. októbra 2016 sa budú vykonávať streľby ostrou muníciou na pištoľovej strelnici vo Vojenskom útvare v Seredi na Kasárenskej ulici v čase od 6. do 16. hodiny. Mesto Sereď v spolupráci s Domom kultúry v Seredi pozývajú seniorov mesta na spoločensko-kultúrne podujatie Ďakujeme vám, ktoré sa bude konať 20. októbra 2016 o 14. hodine 30. minúte v estrádnej sále Domu kultúry v Seredi pri príležitosti októbra mesiaca úcty k starším. V programe vystúpi folklórny súbor Važinka a hudobná skupina Veselí starci. O občerstvenie je postarané. Vstup je voľný. Tešíme sa na vás. Rodinné centrum Mama Klub pozýva malých aj veľkých na detské hudobné predstavenie Ľadové kráľovstvo, ktoré sa uskutoční v sobotu 15. októbra o 16. hodine v Dome kultúry v Seredi. Predpredaj lístkov je v rodinnom centre Mama Klub na Jesenského ulici a v pokladni Kina Nova. Kino Nova v Seredi vás, milí spoluobčania, pozýva dnes 13. októbra na sledovanie thrilleru s názvom Inferno. Začiatok predstavenia je o 19. hodine 30. minúte.